Milí lovci zážitkov, počuli ste už o mestečku Solvang? Solvang v dánčine znamená slnečné miesto. Tento názov odráža nielen slnečné počasie Kalifornie, ale aj pozitívny duch komunity. Toto mesto bolo založené v roku 1911 skupinou dánskych prisťahovalcov, ktorí sa usadili v oblasti s cieľom vytvoriť komunitu, ktorá by si udržala svoje kultúrne a jazykové tradície. Práve preto máme dánske mestečko v Amerike. Toto miesto si naďalej zachováva svoje dánske tradície prostredníctvom rôznych podujatí, ako je napríklad dánsky festival Danish Days, alebo takisto aj reštaurácie, v ktoré môžete ochutnať tradičnú dánsku kuchyňu. Tak ako, očakávali by ste menšiu podobizeň kodanie práve v Amerike?